Takže čaute ľudia, tu som Matej a dneska sa ideme natočiť s bratom. Ideme natočiť toto, že shawarma kebab. Že vraj je to dobrá hororovka a tak no. Počkej, musíš pozdraviť, ale musíš ísť zase bližšie. Čauky ľudia. Čau. No dobré. Tak. Má skoro 6, nerobí. Dobre, má 7 rokov, no dobre, to je jedno fakt. No poď tu a dáme short. Ok, ideme na šavarmu. Kamo, tak rýchlo sa nenaukáš. Tam bol taký pán, nie? Aha, takom sa pačiril. Welcome to your night shift at Shawarma. To čo bolo? Nie, to bude toto, lebo my sme hrali ešte predtým a to bolo strašne creepy a ja fakt neviem, čo proste chápeš robiť. Ten na kraje a ja idem čekovať. Hej, však môžeš iba ty, David, keď chceš. Máme tu Pepsi, takže lenul Pepsi. Prepsi. Chudako, merci. One shawarma and soda. Customer one shawarma and soda. Long day, hej. PH, doctor's appointment. Doktor. Feet are killing me. Neviem, čo to je. Understand. Dobre, zaplať $200 I'll pay dolárov? by card. 200 centov? I don't know. Takže dáš put, dáš tam ono, vlastne všetko, kamo. Dáme sír, kamo. To čo? Sorry, that was my phone. Dobre, chod domov. Kamo, dobre. Kamo, dobre, buď ticho. You forgot something? Tá si sodu chce, no. Here you go. No. No však to ja som mi tam Finally, dal. at least you don't mess around like the others. 8 klientov máme ešte ono servírovať, takže to bude trochu kút. Neviem. Počkaj, prečítame, je 11 asi večer, dúfam, že ma dobre naučili každý. Však nerob, bo ti preplieskam a... Počkaj, si dám, že... Two shawarma and soda can. Tu shawarma and soda can. Roll, please. No tak chodí robiť kebab a jeden brepsi. Počkaj, ideme čekovať kamery. Počkaj, dáme najvyššiu kamu, to je že vraj lepšie. Ok, dobre to je. Je v pohode. To podľa mňa je kvôli Valentínu, tu všade sú, toto je srdce. Kámo, typko, úplne v pohode si tu chillevo, sap. A to čo mne môžem behať, čak to je až na trošky bdím. Hej. Nie, kámo, ono chce pre kamaráta, fakt. To je Fr. Filip. Kámo, také svetla by som chcel mať, no. Kámo, také pekné. Video o AMDčku neviem, či bude, lebo kámo, to bude docela zložité, kámo, strihať. Kámo, to... Thanks. I'm afraid it's raining outside. A vyskúšame to vyrobiť a dúfam, že to bude dobré. Ideme obsluhovať. Tu čo? Mati, nekúkaj sa, to je tu potačo. Kúkaj. Nič tu není. Taký zvuk robil. What the hell? Však tu bol. Tu čo zaciklo, však bro nemá hlavu. Kámo, typek je postihnutý, tak. Aj nie, však daj mu šavarmu, Luky. To je v pohode, kámo. Máme love, dáme všetko. On tu není.
A ešte keď nám dá čo urobiť, tak kamo voláme FBI Cocomelon. Cocomelon FBI. Počkaj, ale fakt ešte sa radšej kúkneme, kamo dáme ešte najvyššom. Dobre, iba hlavu nemá. Tak. Ešte 7 klientov, oh my god, to je strašne veľa. Tu si sadnem na stoličku a idem chillovať, kamo. Počkaj, jak si čupneme? No, sadneme. Mesko, to čo je... Dobre. Však on je úplne normálny tam. Sice kam on to... On tam ani on mozog nemá a nemá, asi ho má v srdci, ja neviem. Totálne prekrvený. Sa mi páči, že kámo typek, ktorý si toto nerobil, to je best. Čo? Však Luky, ty čo kebab nerobíš? Kamo, chudák zákazník, bro, tu čaká a ty tu nič nerobíš, bro. No choď ono meso nastrúhať. Nastrúhame. Varm, no teplo tomu ver. Before I had to buy it, Nie, ten gadžu sa tu vúpal, it never kamo. went in all at once. Nie, ten... Jo, fakt sme robil zle. Nie, to no zmerá. Počkej, však čom to otváram, bro? What the hell? Nemá. Podľa mňa v realite to je asi viac easy, ale to nemá. Hej, a potom príde ten pálka, hej, a nám zase. Kamo. Kamo by som chcel urobiť takú montáž, ale kamo... Moje deti sú totálne cooked. Kamo, nikto neprichádza, to sme radi. Luky, sadni si na zem a chilluj. No prečo to príde? Však byť rád. OK, nikto nejde. Takže nice. A, už takto prišiel. One shawarma, please, yeah, and make it quick. Tak ten je dosť divný, ten je dosť... Everything feels slow today, Jemu to ide. To dobré. like my brain is ho- floating. Just give me the warm one. Keď dáme laváš on the board, kam Luky bro nezavadzeme. What the fuck? Luky, what the fuck? On je... Don't do that, I can't think. Však nevrieska, bro, čo si iný? Tu Jaku nám plieskol po parapete, to je hlupý. Kámo, bro sa nakrivil. Tak hlavu točil, len sa júli. Dobre, otvor okno. Ne. No, One shawarma, please. je normálne? Je normálne. Late dinner? Fakt? For me, yes, my kids Day already night ate, mode. but I skipped. No, Can't dobre. cook after today. No, dobre, fakt. That's 150. What the hell, to čo sa... Bro. Kúkaj. Však na môj obrazok. No, monitor. Senzor. No, rob kebab. Doner kebab? Ne, čo? Megafon, telefon. Čekám, ona je úplne v pohode, čo? Here you go. Nie.
Thank you, at least I won't go to bed hungry. To na chroniczkę, nie? Ideme dať storičko, kamo, hej, kamo. Tak. I play Pokemon Go. One shawarma, please. Yeah, make it quick. No dobra, Luky, rob kebab. Doner Everything kebab feels na slow čo? today. Kamo, však bro, však my brain Luky, is to je ten floating. typek, kamo, on je postihnutý podľa mňa. Just give me the warm one. Nie, ten je zlý. Jak zli. Tá však hovoril, jak dievča, to je chlapec. Abo však dobre, Hey, wait. otvorme mu. Bro, chudák. Don't do that. I can't think like this. No dobre, rob. Však rob ďalej. Čo? Ne, tomu neviem. Neviem, rob. Tak. No však hej, bol. Ty ti kúkajú. Oh, shawarma now. And soda too. Don't screw it up. Počkaj. Anything else? No, that's enough. Make it fast. I'm starving here. No dawaj, The soda is 50, total 200. Kamo, bro, vyzerá, jak si kúka. Počkaj, ideme sa kúknúť. Nie, kamo, dobrý. Kúkaj, vyzerá. Tak pali. Takú pesničku dáme. Dobrá, počkaj. Tak dáme toto, kamo, toto je dobré, toto je dobré. To je jedno, kamo. To je moc jedno, kamo. To je jedno, kamo. Môj kamaráč zatrepal. Tu masz. Nade mnie to dedi daj. Však ešte soda, ty. No, teraz. Here you go. I play Pokemon Go. Finally. Fun and starve out here. Hej, nie, kamo, mňa to strašne baví. At least Tak you vyjsť didn't vonku mess a it up. proste na ňu kúka brošek, má chrbticu, jak... Luky, to... Sa mi zdalo, bude... Luky, sa mi zdalo, bude, čo bolo za teba? Asi nie. No, či sú proste iba kúkt. Neviem, či je to teraz Je pohoda. Počkaj, sa kúknem. One shawarma, Tom- please, and make it quick. Čo to? Čo je z ňou, bro? To čo? Ona si naťahuje helma, bro. Long shift. What the hell? Dobre, to čo si chlapci naťahuje? Tak. At least I'll To get čo? things Počkaj, before to heading čo bolo tam vzadu? Something else? Soda. Tak divne vyzerá to. Got it. The soda is 50, Divne vyzerá. total 200. Vyzerá divne. Toto je tiež. Toto sa mi nedá. Toto sa mi... OK, to nejdem, takže dovidenia. Smerom... Ča. Môj príbeh sa nahrá... Môj príbeh sa nahráva. Počkaj. Kamu toto pesnička je proste Low Taper Fate. Here's your Kamu, ja tu stále dragujem ten Low Taper Fate, ja som si ho v živote nedal, som si dal taký, že Low Taper. To čo bolo? Gaďo, tu sa kúkni. Tak sa kúkni. Rád už dáva do sluchátka. Aha. Kúka, to je Gaďo. To čo je? Joj! Luky, ty si... Čo? Vonku? Čo? No. Hej. Chlapci nás
Aha. Jak? Długie to skończyło. Tak, dobra, to wideo to było jeszcze bardziej. Takže ďakujem, že ste dokúkali z toto videoka, má zase pekný 16 minút. Takže ďakujem, že ste ho dokúkali a čau.